Hlavná obrazovka. Na internetovej stránke Helios One stlačte tlačidlo, vyskúšajte si demo. Tu vidíte názov organizácie, s ktorou pracujete. Hore je umiestnené hlavné menu. V ňom sa prepínate medzi ďalšími podvoľbami. Vpravo je meno prihláseného používateľa. V centre obrazovky sú ikony volieb. Tu je okno oznamov, ktoré vám poskytuje dodávateľ aplikácie. Obsahuje rôzne informácie, napríklad zoznam podporovaných prehliadačov. Vľavo sú hlavné aktivity, ktoré vykonali používatelia v agendách tejto organizácie. Úplne dole je petička. Tam sa môžete prepnúť do inej jazykovej mutácie. Nájdete tu telefónne číslo na hotline, možnosť napísať e-mail a odkaz na stránku poskytovateľa.